Dneska je to porovnanie, kto je lepší, Crow alebo Leon. Takže dneska to budú knochnauty, takže tak. Ideme zajprv za tohoto Crowa. Takže budem hodnotiť hry. Takže tak. Takže ideme hrať. Ak ste si všimli, mám ho na 11. leveli. Hypercharge. Aj. Chvíľku dočkajte. No tak, dobre. Čo, ľúbi sa vám tento film? Alebo nie? Neviem, poslúchať do komentárov. A môžete povedať, že či sa vám páči Leon, alebo či sa vám páči Leon, alebo Crow. Leon, odber, Crow like. Takže vyhrali sakra. Dobre. Tak, zabil som ho. Možno teraz sa mi nedobije Hypercharge. Neviem ešte. No dobre. Tak, je to teraz zatiaľ nerovnané. Takže tak, ideme. Takže by som chcela dať aspoň jednu Hypercharge. Jednu Hypercharge. Ja proti tým všetkým skoro. Není možné. Máš ešte veľa. Sakra. Tam. Sakra, prepáčte. Prepáčte, dámy a páni. Takže toto dávam tak 4 z 10 tejto hre. Idem za Leona, tam mám tiež Hypercharge, ale mám ho vymaxovanú. Takže ideme teraz za Leona, takže ideme. Daj. Takže makaj. Ja som ani nevedel. My máme proti sebe Meg. Sakra. Teda Meg. Aj opäť. Jejda. Dobre, vyhrali sme teraz. Tak. Niekto nás podpíkne. Takže takto dávam, napríklad, keď sme splnili quest, tomu to dávam tak 9,5 z 10. Môžeme si vybrať toto, player ikonu, a teraz toto. Taká rérka, no dobrčiť. Takže teraz ideme za Crowa. Nie za Crowa. Teda. Takže tak. Jak to živa bez šelinu? Bez šeli. Tak. No tak. Zatiaľ sa nedal ani jeden damage. To nemáme šancu. Dámy a páni. Nemáme šancu. No ja už som prehral. Boli tam taký silný, že... Takže... Problém!
Takže prepáčte, to som hovoril jednému kamošovi. Ja som bol. Takže tak. Ježiši, my už hráme. Prepáčte. Pani a pani. Sakra. Sakra, to sme prehrali. Toto dávam tak 3. 10. Takže aj 3 minus dole. Takže není možno. Takže ideme za mnou. Takže subscribe je Leon, Crow je like. Takže tak. Takže ideme. Takže máme aj Crowa, takže to je super. Tako. Sakra, netrafila som sa. Mal som na lepšie časy. Ja som vedel lepšie hrať. No dobré, to je very nice. Takže idem tu takto. Tu dám takto. Hoho. Zaviem opäť mix, alebo nie. Nezabijem. Aby to bol zabitý. Sakra. Keď vyhrajeme túto hru, tak už toto video končíme. Takže čaute. Počkať, ešte nie. Ešte to musíme najprv vyhrať, jo? Sakra. On má tiež takú istú. Tiež je tu ako ja. Čo si? Vystrký. Čo si? Takže... Sakra! To sa mi nevydalo. Takže tak nič. Takže jak ste nebudli, takže Crow like a Leon subscribe. Takže čaute. Čaute ľudia.